Ahoj, vytvorím automatizáciu v systéme Home Assistant na základe Aquara Present Sensor FP2. Automatizácia, ktorú vytvorím, bude mať spolu 8 príčin na to, aby sa spustila. Pre každú zónu budú dve. Jedna bude pre zistenú osobu v zóne a druhá, keď je zóna voľná, čistá. Nastavenia, automatizácia scény, vytvoriť automatizáciu. Vytvorte novú automatizáciu. Začnite s prázdnou automatizáciou od začiatku. Ideme pridávať spúšťače. Vybereme si entitu a chceme jej stav. Takže si ho nájdeme, začneme kuchyňou, kuchyňa zóna a spúšťač bude, keď bude zistený nejaký pohyb, nejaká osoba. Plus ešte pridáme označenie pre toto štartovanie. Takže si dáme kuchyňa pohyb. Dobre. Tak si to minimalizujeme. Pridáme ďalší. Dobre. Máme teda 4 spúšťače tejto automatizácie, ak je zistená nejaká osoba v danej zóne. Teraz si vytvoríme, keď sú zóny voľné, prázdne, čisté. Pridať spúšťač, entita, stav a zase začneme kuchyňou. Ale dáme čisté a takisto si vytvoríme idečko. A takto pokračujeme aj pri ďalších. Takže máme pripravené 4 a 4 vlastne spúšťače volania, vyvolania tejto automatizácie. Takže ak bude v zóne kuchyňa zistený človek, potom v jedálni, v obývačke alebo v rámci celej zóny. A potom máme 4 ďalšie, keď bude v kuchyni, čisto, jedálni, v obývačke alebo v celej. Dobre, a teraz si popridávame spúšťače, čo sa má spraviť. Na toto použijeme stavebný blok, sa to volá. A je to vlastne výber. To je výber krokov na základe podmienok. A tu budeme pridávať možnosti. Takže prvé bude kuchyňa, ak je stav zistený pohyb, alebo teda zistená osoba. Takže pridáme
ID spúšťač a pekne si, tým, že som si na každý ten spúšťač dal popisku, čo to znamená, tak si len zvolím áno, keď bude v kuchyni pohyb, a tak si pridám akciu a akcia bude zapnúť svetlo a vyberem si svetlo v kuchyni. Takže toto je naša možnosť číslo 1. Tak si to zmenším. Pridáme možnosť číslo 2. Nemusíme ísť úplne podľa tohto zoznamu. Môžeme dať teraz kuchyňa, keď bude čistý. Tak dáme si kuchyňu čisté. A akcia bude svetlo vypnúť, vybereme si ktoré, tak. Dobre, takže máme tu dve akcie, ktoré sa majú spustiť na základe toho, či v kuchyni bude pohyb, alebo keď už zóna kuchyňa bude čistá. No a takto si popridávame aj ostatné. Máme teda vytvorených 8 akcií pre 8 rôznych možností, čo sa teda môže stať v rámci týchto zón. Pre správne fungovanie tejto automatizácie si musíme ešte nastaviť režim. Sú 4. Tento jediný, toto je predvolané správanie až do ukončenia akcie z predchádzajúceho hovoru automatizácie. Nová akcia sa nezačne, zaznamená sa iba upozornenie. V druhom prípade reštart spôsobí ukončenie automatizačného hovoru, aj keď sa automatizácia znova volá. Trojka je fronta. Nový automatizačný hovor je zaradený do frontu a začína sa až po dokončení predchádzajúceho automatizačného hovoru. A potom je paralelne, rovnobežne. Určuje, že dve identické automatizácie môžu bežať paralelne. To je, ak už jeden automatizačný hovor beží a znova sa volá, existujúci hovor sa bude naďalej dokončovať a súčasne sa začne volaním druhého. Pre nás z týchto režimov vyhovuje táto fronta.
Dobre, automatizáciu si uložíme. A ešte, ak nechceme, aby sa svetla vypínali hneď po odínení z tej zóny, tak pri spúšťačoch, kde už je zóna čistá, si tu dole vieme prihodiť hodiny, minúty, sekundy podľa toho, ako dlho už je zóna opustená, čo potom vedie k akcii, že vypne svetlo. Takže dajme tomu, že po 15 sekundách, keď už nie som v kuchyni, tak sa nám potom vyvolá akcia, kde sa nám svetlo v kuchyni vypne. Takže ešte si dáme napríklad obývačku, takisto tu si dáme, keď nie som v obývačke, minútu a pol, tak sa nám až potom vypne to svetlo. Uložíme si to. Ďakujem za pozornosť, ďakujem za like, za odber. Majte sa krásne.